keď minulosť bolí. Diali sa tu príšerné veci. Len zvieratá vedia vydržať hrôzy, ktoré sme znášali my. Spomínajte ako niekto iný. Veľmi rýchlo sa všetko zmenilo, no nie pre všetkých obyvateľov, iba pre Židov. Izraelský dokument o Košičanke, ktorá prežila. Príbeh v tretej osobe. V pondelok o 20:10 na Dvojke.